Raz, dva, tri, štyri. Vážení futsaloví priaznivci, vítajte opäť pri sledovaní zaujímavého zápasu našej najvyššej Varta Futsal Ligy. Dnes sa nachádzame v Lučenci, kde v súboji dvoch prvých tímov tabuľky domáci Mimel hostí Mibu Banská Bystrica. Domáci tím je po troch zápasoch na prvom mieste s ziskom 9 bodov a druhá Banská Bystrica má takisto odohrané 3 stretnutia a 7 bodov, takže dnes nás čaká to najlepšie, čo momentálne Varta Futsal Liga ponúka. Môžeme si rovno prejsť zostavy oboch tímov. Najskôr teda Lionkár, Miba Banská Bystrica pod vedením trénerov Martina Majlinga a Richarda Bača. V bránke bude s číslom 1 Marek Kušnír. 21-tkov je pripravený druhý brankár Kevin Kolár. Do poľa potom zo sedmičkou Peter Vajda, 8 Sebastian Bačo, 9 Ondrej Dobrota, 10 Jakub Kovčák, 12 Marek Kuruc, 20 Filip Rafanides, kapitán tímu, 77 Patrik Tužinský, 11 Matúš Kijovský, 33 Michal Čiev, 19 Marek Mikulišin, 4 Michal Konder a 6 Martin Pechy. Domáci tréner Marian Berky dnes opäť počíta s trojicou brankárov, dvojku má Olíňa, jednotku Richard Oberman a 20-ku Erik Klema, zo šestkou potom do poľa kapitán Attila Fehervári, 13 Anton Brunovský, 5 Peter Serbin, 9 Peter Petík, 3 Jakob Grgič, 8 Rafael Durval, 14 Ricardo Kamara, 10 Mateus Pereira, 15 Jone Melo, 12 Adam Keši a 17 najčerstvejšia posila dnes predstavený Daniel Čežovský, ktorý prišiel z majstrovskej Pineroli. Bratislava dnešné stretnutie povedie ako hlavný rozhodca Rastislav Behančín, asi sa mu budú Michal Bodka a Filip Mozer. Opäť sa teda v Lučenci môžeme tešiť na skvelú divácku atmosféru. Ešte nie je úplne vypredané, ale myslím si, že minimálne táto hlavná tribúna, na ktorej sa nachádzame aj my a vy ju zábere kamier, nevidíte, bude o malú chvíľu zaplnená do posledného miestečka. Mimo Lučenec zatiaľ predvádza taký futsal, na aký sú fanúšikovia zvyknutí v posledných dvoch sezónach. Neúspešný finalista Varta Futsal Ligy bude chcieť tejto sezóne pri neúčasti Pineroli a ďalších bratislavských tímov získať majstrovský titul a do ročníka vstúpil veľmi dobre. Postupne zdolal Nové Zámky, Makrotím a aj Prievidzu. Celkové skóre mužstva je 38-5, je to najlepšia ofenzíva aj najlepšia defenzíva. Ricardo Kamara sa už postaral o 7 gólov a je najlepší strelcom lučeneckého tímu, pritom brazilský hráč v minulom ročníku zaznamenal celkovo 15 presných zásahov, takže už teraz sa dostal zhruba na polovicu svojich gólov, ktoré vsietil za celý uplynulý ročník. No a Miba Banská Bystrica zatiaľ na druhom mieste po troch zápasoch má spomínaných 7 bodov a skore 19-2, čo je tretia najlepšia ofenzíva a štvrtá najhoršia defenzíva v líge. Miba na začiatku sezóny 2019-2020 remizovala Zemeška Žilina 4-4, ten zápas ste mali možnosť sledovať na obrazovkách televízie ESO. Následne Miba porazila Prievidzu 10-4 a Makrotím v prestrelke 5-4. Filip Rafanides, nový kapitán tímu, je s 9 gólmi najlepším strelcom celej Varta Futsal Ligy. A hostia veria, že aj dnes sa postará o nejaké tie zásahy, ale na druhej priečke, čo sa týka klubového pohľadu, je Matúš Kijovský, posila z Bratislavy, ktorý tiež prišiel kvôli tomu, že sa rozpadla Miba Banská Bystrica. A reprezentant Slovenska, ďalšia veľká ofenzívna posila tohto tímu. Všetko je však už v Lučenci pripravené na štart stretnutia, prvého stretnutia tohto štvrtého kola Varta Futsal Ligy. Dnes nás ešte od 20:00 čaká zápas medzi Novými Zámkami a Emeška Žilina. Avšak teraz pozor na prvú situáciu, mladý brankár Marek Kušnír musel riešiť túto strelu sprava, ale podarilo sa mu to a následne sa na ňo nepískal nedovolený zákrok, aj keď Attila Fehervári ho zbytočne dohral. Zápätí Kušnír vyjadzoval veľmi nepresne. No aby som dokončil myšlienku, tak v tomto kole nás čaká ešte jeden zápas, a to medzi Prievidzou a Levicami, ale ten je na programe až 25. októbra. No a Makrotím zo Žiliny má v štvrtom kole voľno.
Poďme sa však už naplno venovať tomuto zápasu. Novohrade, Pechy. Kijovský, ale prihrával iba do Attilu Fervári. Ho dnes budeme mať možnosť sledovať aj mnohých seniorských či juniorských reprezentantov Slovenskej republiky. Však pozor na Brunovského. Dobrá prihrávka, Kušnírov, výborný zákrok proti strele Jakova Grgiča. To je ďalší reprezentant, avšak nie Slovenskej republiky, ale Chorvátska. Attila Fervári bude zahrávať prvú štandardnú situáciu v tomto stretnutí. Grgič nedostal ideálnu prihrávku a zahrá si aj brazilský golman Olina, ktorý teda v tomto zápase, aspoň na jeho začiatku, dostáva prednosť pred slovenskou reprezentačnou jednotkou Richardom Obermanom. Keď Olina tento raz prihráva doprava, dobrá strela Jakova Grgiča, ale prudký pokus mieri tesne vedľa vzdialenejšie žrdi. Máme za sebou necelú úvodnú minútu. Rozohrávať od svojej bránky môže Marek Kušnír. Sebastian Bačo, avšak Kijovský nezachytil tú loptu úplne ideálne. A píska sa prvý nedovolený zákrok v tomto stretnutí. A prvá štandardka pre dušenecký tím. Kielte už pripravená dvojica, Grgič. Počne s tým tam bol aj Anton Brunovský, ale Brunovský od lopty odchádza a zostane to pravdepodobne na Grgičovi. Ten v tejto sezóne strelil 4 góly, rovnako ako jeho spoluhráči Attila Fervári a Mateus Pereira. Budem, či to bude signál, alebo priame zakončenie. Grgič prihráva práve na Ferváriu, jeho strela tesne nad Bruno. Kušnírovej bránky. Palovovke už aj Peter Serbín, ktorý bol svojho času najlepším strelcom najvyššej slovenskej futsalovej súťaže. Ešte v drese Slovmatiku. Serbín ale teraz loptu prišiel a Pechy môže prejsť dopredu na pravom Akijovského. Dostal prihrávku, ktorý vystrelil Olina, tú loptu nevyrazil, iba spomalil a pomohli mu obrancovia. V konkrétne Brunovský to bol, ktorý odkopával spred bránkovej čiary. Obrovská šanca aj na strane Banskej Bystrice. Ďalšie Kušnírové vyhodenie neskončilo na halovkách jeho spoluhráčov. Serbín udržal loptu, následne ju neposunul okolo Bača na nabiehajúceho spoluhráča. Kušnír opäť rozhorá, výborná prihrávka Bačo. Neporadil si s tým spracovaním úplne najlepšie. Následne po osobnom súboji s Brunovským o loptu prichádza. Minúta a pol za nami. Zatiaľ sledujeme veľmi kvalitný futsal. Od začiatku sa oba týmy snažia hrať ofenzívne. Olina má rád takéto výlety do stredu ihriska. Stále Olina, po ňom Brunovský. Olina. Olina páli z diaľky, ale nad Kušnírovú bránku. Ten chcel rýchlo rozohrať. Nemal tam však pripravených spoluhráčov, takže Pechy. Nepresne doprava na Sebastiana Bača. Brunovský môže rozohrávať z vlastnej polovice. Má asi aj Olíňov, ktorý je ako piatý hráč, hlavne pri ofenzívnych akciách svojho týmu. A Fervári si teraz vôbec nerozumel s Brunovským. Takže lopta patrí Banskej Bystrici. Rozohrávať môže opäť Sebastian Bašo. A tam Kijovského Pechyho aj kapitána Filipa Rafanidesa, ktorý prihrával petičko, ale ku Kijovskému sa lopta nedostala. Výbornú prácu odviedol Brunovský, nakoniec neprihral presne Serbinovi. Zatiaľ čakáme, kedy na domácej strane behnú na hraciu plochu brazilskí legionári. Kušnír. Svet pozor na pravidlo 4 sekúnd. Dostal sa na útočnú polovicu, tvrdo pálí iba Golinovi. Tento skúša do celej risku a výborný Marek Kušnír sa stihol vrátiť. A hruďou zastavil túto loptu smerujúcu do bránky. Opäť Kušnír cez celé ihrisko. Tak teraz to skúsili brankári. Ale ani jednému to na toho druhého nevyšlo. Grgič. Fervári. Grgič sa mu rozbil po pravej strane, ale neskoro dostal prihrávku a navyše veľmi nepresne.
Pechy. Späť do hry na Rafanidesa. Bačo udržal loptu, ale iba na chvíľu. Nakoniec mu ušla a končí mimo hracej plochy. No tak na hracej ploche je už prvý brazilský reprezentant Jone Melo. A po ňom prichádza aj Rafael Durval. To je špecifický futsalista, aj keď sa narodil v Brazílii, tak reprezentuje Azerbajdžan. A teraz odkop Bača len do jedného z rozhodcov. Na pravej strane sa nepresadil Mateus Ferreira, ďalší z tej enklavy zahraničných futsalistov. Dobrá strela, alebo skôr prihrávka na Joného Mela. Ale Melo nedokázal vložiť hlavičku do tejto lopty a Kušín nemusel zasahovať. A aby som dokončil myšlenku, tak Rafael Durval je reprezentant Azerbajdžanu, čiže pre ňoho bude zaujímavé najbližšie obdobie, kedy sa práve Azerbajdžan stretne so Slovenskom v rámci kvalifikácie o postup na majstrovstvá sveta 2020 do Litvy. Hrať sa bude v Azerbajdžane, kde sa naša reprezentácia vypraví pred koncom októbra. A práve Azerbajdžan a my by sme mali patriť medzi najväčších favoritov na postup z tej štvorčlennej skupiny. Pechy na Kijovského. Tam má Jakuba Kovčáka. Kovčákovi sa lopta vrátila. Napravo ešte Bačo. Kušnir to opäť skúša vzduchom. Kovčák si tú loptu sprásoval iba na chvíľu. Ricardo Camara mu okamžite zobral. Rafael Durval. Jone Melo. A táto lopta bude patriť lučeneckému týmu Olíňa. Môže rozohrávať od svojej svätyne. Kamžite avizoval nejaký signál smerom k spoluhráčom. Jone Melo. Ricardo Camara. Rafael Durval. Výborne si zasekol Bača, stále Durval. Nedostal sa okolo Kovčáka, ešte však Lučenčania zabojovali, Jone Melo získal loptu. Tak vidíte, ten pohyb a tú aktivitu. Na domácich halovkách, keď sú na hracej ploche 64 a Brazílčania. Rafael Durval striela. Dobre ho zablokoval Kijovský. Má otvorený priestor Kovčák, naľavo sa mu rozbiehal aj Pechy. Ale Durval výborne prečítal, ešte však Kovčák. Lopta končí po týmto košickým odchovancom a momentálne hráčom Banskej Bystrice. Jone Melo chcel zastaviť hru, pretože Kovčák má zdravotné problémy, ale tá pokračovala a Pechy prerušil faulom Ricarda Camaru. Čiže druhý faul. A to za sebou nemáme ani 4 minúty riadneho hracieho času. Od začiatku ale sledujeme výborný futsal. Naozaj divákom nie len tu v Lučeneckej aréne, ale aj pri obrazovkách televízie. Eso sa to musí páčiť. Matheus Ferreira na Rafaela Durvala, ten ešte pridal Melovi, toho zablokoval Bačo a následne si Kušnir dal veľký pozor. Neortodoxne najprv nohami padol do tej lopty, ale spravil to najlepšie ako mohol. Marek Kušnir patrí k najlepším slovenským brankárom. Nečudo, že sa už dostal aj do národného tímu. Ricardo Camara. Rafael Durval. Matheus. Jone Melo dobre sa odpútal, skúša to, ale triafa iba Mareka Kurúca, prvého hráča, ktorý bol pred loptou. Rafael Durval môže rozohrávať z ľavej strany. Mateus Ferreira proti sebe Pechyho, Mateus Ferreira to skúša kľúčkov, ale Pechy si dal veľký pozor a nakoniec autový kop nezískal, aj keď si to myslel. Mateus Ferreira prepúšťa miesto a Rafaelovi Durvalovi. Durval na Mateusa Ferreiru, ten sa neotočil a následne sa otočil, ale Marek Kurúc opäť zráža jeho pokus. Durval. Durval nasadil jasle Pechymu, následne sa opäť dostal ku Kurúcovi. Sa tam na malom priestore snažil otočiť Marek Mikulišin. Lopta bude patriť lučeneckým hráčom. Mateus Ferreira. Pred bránkou opäť pripravený Jone Melo. Durval. Ja sa Melo dostal k lopte. Dobre si ju pokryl chrbtom.
Ricardo Kamara. Mateus Pereira. Melo. A ľavo voľný Durval. Vyloptie však Mateus. Stále Mateus Pereira neprihral okolo jedného zo svojich súperov. Bol to Peter Vajda. A Mikuliši môže potiahnuť ofenzívnu akciu. Stroskotal, ale po zákroku Mateusa Pereiru sa píska. Prvý domáci faul. A štandardná situácia pre Banskobystričanov, ktorí sa môžu po dlhšom čase pokúsiť ohroziť bránku. Super a naozaj out, kedy sú na palubovke 4 Brazílčania, respektíve jeden naturalizovaný Azerbajdžajčan, tak sam iba nedostala na dostrel Olíňovej svätine. Však teraz bude musieť čeliť tejto štandardke. Pechy to skúsil veľmi dobre, ale Mikulišin sa k lopte cez Rafaela Durvala nedostal. Kulišin. Kurucna. Pechyho. Ten neprešiel okolo Joného Mela. A nasledovať bude autový kop pre Mibu. Opäť Pechy. Mikulišin. Musí dať pozor na dvojicu súperov. Prihral Pechy mu ten krásne. Ešte jedna prihrávka. Obrovská šanca pre Kurúca, ktorý treba tesne vedľa. Tak teraz to bola nádherná akcia Mibu Banská Bystrica. Taká brazilská samba na halovkách slovenských futsalistov. Tí tiež ukázali, že sa vôbec nemajú za čo hambiť, čo sa týka technického prevedenia. Teraz sa však Ricardo Kamara tiež ukazuje v najlepšom svetle. Nakoniec stroskotal, ale Rafael Durval loptu získal naspäť. Naozaj skvelý futsal, pokračuje ďalej. Tvrdá rana Mateusa Pereiru neprešla. Kušni rozohráva iba svojmu náprotivkovi Olíňovi. Loptu okamžite hádže späť do hry. Rafael Durval. Jaňa Kamaru. Pozrite sa, ako smerom dopredu ten dlho váhal, až teraz sa osadu ťa páli tesne nad. Kuštín sa tie lopty pravdepodobne dotkol. Takže rohový kop pre Mimel Lučenec. To vzduchom na Mateusa Ferreiru, tento nemal na vole. Skúša to ľavačkou, vynikajúca strela. A ešte krajší zákrok Mareka Kušníra. Ďalší rohový kop opäť pri lopte. Rafael Durval. Ricardo Kamara, nesadla mu tá lopta. Rafanides môže ísť dopredu, má tam dvojicu spoluhráčov. Mikulišin bola zastavený práve Kamarom. Mora sa dostal cez Mikulišina. Prihráva na Rafaela Durvala, cez to možno spracoval rukou. Nakoniec mu ju včas odkopol Bačo. A bude z toho odkop od Košmírovej svätine, ten však avizuje zdravotné problémy. Verme, že mladý brankár bude v poriadku. Drží si práve zápestie, ale mal by pokračovať v tomto stretnutí. Rafanides. Bačo. Ale tam nemal ani Kijovského a ani Pechyho. Olíňa okamžite na Mateusa Ferreiru. Ricardo Kamara. Mateus Ferreira. Jeden na jedného proti Kijovskému. Stále. Nakoniec zlá prihrávka. Pechy môže ísť dopredu. Stiahol však Ricardo Kamara. Stále Pechy. Dostal sa za autovú čiaru a následná strela do žrde už neplatí. Učenec strieda, na ihrisko sa vracajú Jakov Grgič a Peter Serbin. Rafael Durval. Olíňa. Olíňa sa už dostal na útočnú polovicu. Grgič späť na Olíňu, tento má na strelu. Chvíľu pravdepodobne na tým aj rozmýšľal podľa pohybu. Opäť Olíňa. Grgič nespracoval si tú loptu úplne ideálne, ale krásne sa vyhol Kijovskému. Ešte jedna nasekávačka. Grgičová prihrávka na Mateusa Ferreiru nebola ideálna. Späť na Grgiča. Olíňa. Olíňa páli veľmi tvrdo, ale iba do mezde, bo Marek Kušník to skúša ze celej ryska, lopta ide tesne vedľa. Opäť krásny mikrosúboj dvoch brankárov. Dnes sa určite je na čo pozerať aj z pohľadu golmanov, a to nie len čo sa týka zákrokov. A určite sa aj bude, pretože Olíňa je ofenzívny typ brankára, keď to tak môžeme nazvať. Kijovského zákroku.
Bude patriť lopta Lučencu. Jakov Grgič. Posila, presezónna posila z Dynama Záhreb. Fehervári. Grgič. Späť na Fehervariho. A táto prihrávka nebola ideálna do behu na Grgiča. A k lopte sa opäť dostala MIBA Banská Bystrica, konkrétny kapitán Filip Rafanides. Kušnír. Bačo. Rafanides naľavo je úplne voľný, jeden z jeho spoluhráčov. Konkrétne to bol z desiatku hrajúci Jakub Kovčák. Kijovský rozohrával, dostal loptu späť, ale dostal sa aj pod tlak Antona Brunovského. Nakoniec MIBA pri lopte ostane. Bačo späť na Kijovského. Zapojí sa aj Marek Kušnír. Rafanides musí si pozrieť na dvojicu protiáča. Nezvládol to Brunovský, sa snažil prehodiť Kušníra. Netrafil bránku. Teda však chyba Filipa Rafanidesa, ktorý sa dostal pod tlak, mohol to však riešiť. Jednoduchšie loptu aspoň odkopnúť. Ako nie je to pre MIBU, dobre dopadlo. Kijovský vyhral ako Fervario na Bača. Ten už nepresne hľadal Kovčáka. Fervari, Grgič. Voľný Brunovský si pýtal loptu, dostal ju Olíňa. Sa opäť vysunul až na útočnú polovicu. Brunovský na Fervariho. Opäť Brunovský. Olíňa. Napravo voľný Grgič, ktorý to má na strelu, ale netrafil bránku poriadným oblúkom. Teč tam nebol, čiže autovýko pre MIBU Banská Bystrica. Pri lopte už mladý Sebastian Bačo, ktorý už však športovo vracia. Lučencu tak pravdepodobne tam teč bol. On hlavný rozhodca a ani jeho asistenti ho nevideli a Banskú Bystričania sa športovo priznali aspoň takýmto spôsobom. Serbin. Brunovský, Grgič, hľadal Serbina, našiel iba Bača. Bačo si môže vyberať, komu prihrá. Nakoniec prihral na 20. hrajúceho Filipa Rafanidesa, ale navyše bol faulovaný, aj keď sa to Grgičovi vôbec nepáči, ale na faul je to razom. Vyrovnané 2-2 a štandardná situácia pre MIBU. Banská Bystrica, na ihrisko kvôli nej prichádza aj Michal Čiev, ktorý v tomto zápase dostáva šancu vôbec prvýkrát. Kijovský aj Peter Vajda sa ešte snažia dohodnúť, ako s touto situáciou naložia. Dnes Kijovský od lopty odchádza. Zostáva tam iba Vajda a Čiev. Čiev páli! A tá lopta išla buď do žrde, alebo tesne vedľa nej. Ale Peter Serbin bol výborne postavený. Michal Čiev sa následne vracia na striedačku Kuruc. Teraz sa cez Brunovského ale nedostal Peter Vajda. Vajda môže rozohrávať. A našiel iba Olíňu. Ten okamžite rozohráva na Fervariho. Prihrávka Grgičovi, ktorý ešte prihrával. Kijovský túto loptu odkopol. Vajda, Rafanides. Vajda, krásne si to prehodil okolo Grgiča. Kijovský nenasadil jasle Brunovskému, inak by Peter Vajda išiel do obrovskej šance. A prvýkrát dresel Lučenca na palubovke je Daniel Čežovský. Mladý slovenský reprezentant, teraz sa pozeral na zakončenie Bača do Brunovského. Čežovský tam má na povel Petra Vajdu. Vajda to skúsil práve sa Čežovského. Táto prihrávka Rafanide sa nenašla. Mierí za autovú čiaru. Rafael Durval strieda Brunovského a práve on rozohrával. Grgič, Rafael Durval. Rafael, opäť Grgič. Durval na Olíňu. Ten opäť vyvezie loptu na útočnú polovicu. Prihráva Čežovskému. On sa vyhol Bačovi. Fervári. Rafael Durval. Olíňa. Rafil.
iba jedného z protihráčov, konkrétne Mikulišina, následne loptu okamžite odkopol na strop Lučineckej Ežha Areny. A nie je z toho žiadna šanca pre Mibu, iba out pre tento banskobystrický tím. Kušnír, všetko dlhým nákopom, ten prečítal Rafael Durval, ešte odohral Mikulišin, práve Mikulišin mal loptu, faul sa nepískal. Ale Mikulišin, vyhol sa Durvalovi aj Fervarimu. Jovský. Bačo. Ale Bačo prešiel okolo Čežovského, ale dôrazným skluzom ho zastavil Rafael Durval, ktorý okamžite dohovára Danielovi Čežovskému. Kijovský. Kovčák, Bačo. Pustil to vzduchom, tento ľavičký súboj vyhral Fervári. Bačo loptu pre Čežovským pustil za postranu čierno, tak Daniel Čežovský určite potrebuje pár minút. Aby si zvykol na systém, ktorým Lučinec hrá. Ale určite bude platnou posilou, teraz Durval prešiel prihrávku Kuštíra a skúsil to z vlastnej polovice. No netrafil bránku, ďalšia obrovská šanca potom, ako bol Kuštír vyššie z brány. Teraz to však nebolo kvôli tomu, že by na ňo kopal loptu Olíňa. Kuštír tento raz trošku bezpečnejšie rozohráva, Kuruc. Mikulišin, Kuruc si nabehol na pravú stranu. Ale loptu mu berie Ricardo Kamara. Ten si pomáha Olíňom, Kamara. Durval. Ale Durval. A pri sebe Kovčáka, Durval však predviedol svoje individuálne schopnosti. Grgiš takisto, no po Kijovskom zastavil celú akciu Kuruc, ktorý bol jemne pridržaný, faul sa nepískal, opäť teda Lučenec, Durval, Kamara. Grgič. Späť na Durvala. Fehervári. Ricardo Kamara. Durval. Veľmi dobrá prihrávka, prišiel Mikulišin, ešte odrazuje lopta, Fervari mierí vedľa. Aj za pomoci Teču. A Marian Berky si tiež kopol do lopty. Grgič hľadá Kamaru, tento nemal na strelu z prvej. Fervari späť na Olíňu. Olíňa prihráva Fervari mu Grgič. Brazilský golman ostal na útočnej polovici, Rafael Durval. Olíňa, Grgič. Opäť Olíňa. Opäť to vyzerá, že Lučinec hrá bez brankára. Že na útočnej polovici má 5 hráčov a hrá tam aj Olíňu, ktorý je momentálne jasný dirigent tejto akcie. Nakoniec to Grgič skúsil na začiatku 13. minúty, ale nepresne. Výborný futsal pokračuje ďalej. Lučinec máherne navrhal aj Miba. Banská Bystrica si dokáže vytvoriť šance a zatiaľ je stav bezgólový, takže hostia odolávajú aj tým rýchlym akciám, hlavne zo strany brazilských legionárov. Mikulišin krásne sa dostal ko dvojice proti hráčov. Nakoniec zastavil faulom Jonemelo. Okamžite si uvedomuje, čo sa stalo. Zobral to veľmi športovo, ospravedlnil sa Marekovi Mikulišinovi. A iba chystá signál, Martin Pechy tam. Svoj spoluhráčom vysvetloval čo a ako. Ešte predtým si však tréner Richard Bačo zobral timeout a pokúsi sa nakresliť, ako presne by si to prestavoval, aby lopta skončila v sieti za brankárom Olíňom. Teraz sa nebude tak teda zhruba minútku, medzi tým prebehne aj úprava palubovky, na ktorej zatiaľ sledujeme výborný rýchly futsal. Ten sa musí fanúšikom a divákom páčiť. Naozaj sa stretli dva týmy, ktoré sú na čele tabuľky a dnes nás presvedčajú o tom, že to nie je náhoda. Takže obe mužstva majú čo ukázať tejto sezóne. Varta Futsal Lígy a kto vie, možno práve tieto dva týmy budeme vidieť aj v úplnom finále, aj keď samozrejme tých adeptov na najlepšiu dvojicu je hneď niekoľko. Napríklad dva týmy
zo Žiliny s Nováčikmi vo finále asi budeme počítať. Ťažko, ale taktiež Levice môžu zamiešať karty. Iba Banská Bystrica teda získava výhodu priamého kopu pri lopte Mikulišin pred bránkou Bačo. To je však voľný Kielský, ktorý páli nad Oliňovú Svätyňu. Pechy. Tá lopta sa odrazila od Kamaru, takže autovi koby mali kopať hostia. Rafael Durmal si to nevšimol, ale následne to zobral opäť veľmi športovo. Pechy, Kijovský, Kušnír. Kušnír si loptu potiahne až na útočnú polovicu, má tam Kamaru. Skúsil to nakopnúť na Kijovského. Teraz si táto reprezentačná dvojica nerozumela. Kamara. Vracia loptu Olíňovi. O tam však tež tak nakoniec nebol. Olíňa nedokázal spracovať túto prihrávku. Iba Banská Bystrica získava prakticky zadarmo. Ďalší rohový kop. Nahráva ho Bačo, ktorý nenašiel Kijovského. Loptu zastavil Durval. Kamara voľný na pravej strane, skvelý Mikulišin nakoniec. Tam bol faul a Marek Mikulišin dostane prvú žltú kartu v tomto stretnutí. Najskôr som si myslel, že Mikulišin trafil čisto loptu. Nakoniec to bolo čisto, ale na členok Ricarda Kamaru. Takže žltá karta pre Banskobystrického futsalistu, ktorý vôbec nenamietal a bol si vedomý svojim zákrokom. Lučenec má výbornú pozíciu pri štandardnej situácii. On nemelo ešte v rozprave s Marekom Kušnírom. Melo tam skôr počúvať, čo Kušnír hovorí spoluhráčom. Posledne si menil pár gest aj s hlavným rozhodcom. Pri lopte Mateus a Ricardo Kamara. Ešte je tam voľný Durval, nakoniec to bol Kamara, ktorý strieľal. Marek Kušnír veľmi dobre vybiel, zmenšil strelecký uhol a tá lopta prešla ponad bránku nad priestor Trožrdí, takže Kušnír môže rozohrávať. Dva lopta dopredu zadala Rafanidesa. Rafael Durval, kapitán na Banskej Bystrici, postrážil veľmi dobre. Necelých 7 minút pred koncom riadneho hracieho času v prvom polčase. Keď rozohráva Olíňa, Durval si dovolil kľúčku na Pechyho, stále Durval. Olíňa, rozbíja sa mu Mateus, ale pri lopte Ricardo Kamara. Tomu loptu nezobral Kijovský, Durval, udržal ju v náročnej pozícii. Melo môže prejsť dopredu, ešte tam má Kijovského. Prihráva, ale od Mateusa Ferreiru sa tá lopta iba odráža. Omedzi tým pri ponechanej výhode Čenčania neúspeli a hlavný rozhodca zapískal štvrtý faul. Banskej Bystrice v tomto polčase na fauly teda 3-4 z pohľadu Lučenca. Banskej Bystričania si musia dávať pozor, keďže už im treba iba dvakrát faulovať v vozovkách. Treba. Vykopali 10-metrový kop, teraz bola lopta za čiarou Mateus Pereira na Rafaela Durvala. Snaží dostancovať, Kurusa strieľa. Jone Melo ešte mohol tečovať, ale to sa mu nepodarilo. A lopta končí tesne vedľa bránky Mareka Kušníra. Ten je dnes určite, čo sa týka zákrokov, vyťaženejšie ako Olíňa. Teraz vynikajúco rozohral na Kurusa, ale ten túto loptu nedokázal spracovať. Rafael Durval, Jone Melo, neotočil sa okolo Kijovského. Stále Melo, Kamara, Mateus Ferreira. Jone Melo, Mateus Ferreira, nestriel, ešte jedna kľúčka. Nedostal sa do zakončenia Pechy. Vybojoval autový kop, čo je momentálne v tejto pozícii veľmi dobrá správa pre Banskú Bystricu. 5 minút a 53 sekúnd
Pred koncom prvého polčasu rozohráva Kijovský na Kuruca. Kuruc hľadal práve Kijovského, ten sa však nestihol rozbehnúť po krídle. Durval, Olíňa. Ricardo Kamara. Teď Olíňa. A neprestá prihrávka na Kamaru, veľmi dobre tam vyšartoval Kijovský. A vrhol na učenskú stranu trošku nervozity v tejto situácii, to nakoniec spramenilo. Nepresnú prihrávku Rafanides. Kušnír. Na ľavej strane sa rozbíjal Kovčák, ten slep tu spracoval, týchto súbojov je veľmi silný. Kovčák má priestor, strieľa! A vynikajúci zákrok Olíňu. Kovčák však dostal až prehnane veľa priestoru od lučeneckých hráčov. Opäť je na palubovke kompletná petica, ktorá má v občianskom preukaze ako miesto narodenia niektoré z brazilských miest. Durval zachytil túto prihrávku Kijovského. Do veľkej šance sa možno dostať Mateus Pereira. Otvára skóre! Mateus Pereira po rýchlej akcii, ktorú potiahol Rafael Durval, posiela mimo Lučenec. Prvýkrát v tomto zápase do vedenia. Chyba na strane Banskej Bystrici teda končí. Loptou v sieti Mareka Kušíra. Matúš Kijovský s Moliarom okamihu. A preosť je to naozaj veľmi nešťastný moment, keďže doteraz držali krok s veľkým favoritom. Naozaj si určite verili v dnešnom zápase tento gól síce. Neovplyvní celý prebeh zápasu, ale druhý prípadný môže byť veľkým problémom. Skvelý Kušnír po ďalšej chybe. Tento raz sa o ňu postaral Jakub Kovčák, no tak dve veľké chyby mi Banská Bystrica. Hoci sa razom mohli dostať do obrovských problémov, našťastie pre nich je to stále iba o jeden gól. Aby som doplnil myšlienku, tak určite hostia nechceli prísť o dobrý výsledok tým, že budú robiť chyby. To sa im nepodarilo doviesť do úspešného konca. No a Matúš Kijovský na ňu však bude musieť rýchlo zabudnúť a pokračovať ďalej. Marek Kušnír je v poriadku po tejto zrážke. Aj za potlesku lučeneckých fanúšikov sa vrátil späť do svojej svätyne. 5 minút 18 sekúnd pred koncom rohový kop. Lučenca ešte predtým sa pískalo. Keď nevedno odkiaľ, keďže tento raz rozhodca nariadil autový kop. Lučenčanov to dosť viatlo. Dopadne aut. Ferreira hľadal Kamaru. Vynikajúca prihrávka. Ale Ricardo Kamara tu opäť dokázal trafiť ideálne. Pechy. To si nespracoval loptu ideálne Filip Rafanides, ale táto prihrávka Rafaela Durvala nenašla Joneho Mela, Marek Kušnír opäť. Mierne otrasený, ale bude pokračovať v akcii. Širové vyhodenie na Rafanidesa. Ten si loptu nespracoval na hracej ploche. Mateus Ferreira. Skúša to vysokým oblúčikom. Pechy si dal pozor, loptu však má Melo. Mateus Ferreira a Rafael Durval. Stále Durval späť na Mateusa. Kamara. Kamara prihráva Melovi, ten tam bol osamotený. Ale hlavičkoval vedľa. Kijovský si teraz brazilského supera nepostrážil úplne ideálne. Mikuliši. Prihrávka cez oznak Kijovského, ten sa vyhol, Melovi stal Kijovský, vyhol sa aj Kamarovi. Teraz sa však Jakub Kovčák nevyhol Kamarovi a Kamara ťahá akciu Kijovský. Nakoniec nepadol pod nohy a vytlačil supera a získal autový kop. Skvelá práca Matúša Kijovského, ktorý sa snaží odčiniť tú svoju chybu, po ktorej pramenil zatiaľ jediný gólový moment tohto zápasu. Už niekto skúšal cez celé ihrisko, ale nachádza iba Olíňu. Stále Olíňa. Jo Nemelo. Pokryva si loptu telom, prihráva Mateusovi, ten páli do dvojice. Pred sebou ešte jedno zakončenie Mela. Kušnír na tú loptu nevidel úplne ideálne.
A tá nakoniec skončí vedľa bránky Banskej Bystrice. Kijovský. Mikulišin. Bačo. Opäť Mikulišin. Kijovský. Prihrávka bola tečovaná. Čiže Peter Vajda. Môže rozohrávať. Ďalší autovýkop. A to strela neprešla. Bačo. Peter Vajda si pomáha aj Marekom Kušnírom. Kušnírovnákom je veľmi vysoký. A Bačo sa k tejto lopte nedostane. Rafael Durval si pomáha o líňu, ten má úplne otvorený priestor na ľavej strane. Durval. Stále Durval v stredovom kruhu. Čaká na poistkolu hráča. Durval naznačil strelu, nakoniec aj vystrelil. A prudko vranou minul Kušnírovú svätyňu. Čiže tam bol Serbín, ktorý sa snažil tečovať. A druhá lopta v Kušnírovej sieti, ale prerušenej hre. A to prihrávka Ferváriho na Kušníra platí. Nebude, Kušnír viazuje doprava. Mikulišin tu loptu nestihol na hracej ploche. Fervári na Olíňu. Niečo menej ako 3,5 minúty do konca prvého polčasu. Grgič páli iba do dobre postaveného Sebastiana Bača. Fehervári. Rafael Durval. Stále Durval. Olíňa. Durval. Výravka neprešla okolo Bača. Rafael Durval. Fehervári. 3 minúty do konca prvého polčasu. Lučenec opäť na útočnej polovici. Durval páli, respektíve prihráva na Serbina. Bolo to niečo medzi. A Serbín sa k tejto lopte nedostal. A nasleduje autový kop pre Mibu. Banská Bystrica. Vajda nepresne prihrával. Rafael Durval loptu prepustil Golíňovi. Ten ju okamžite vracia. Fervári. Grgiš. Rafael Durval. Dalová prihrávka neprešla okolo Bača. Ešte však musí zabojovať Mikulišin. Miba pri lopte ostala. Ten Mikulišin. Bavil sa nakoniec aj druhého protihráča, ale bude z toho nakoniec out. Nie. A lopta pre Lučenec. Durvalová prihrávka neprešla okolo Pechyho. Tam ešte avizoval niečo k hlavnému rozhodcovi. Durval prihrával a voľný Peter Serbín posiela Lučenie zo dvojgolového vedenia. Teraz defenzíva Miby v úvodovkách zaspala. No a Peter Serbín ostal úplne voľný pred bránkou supera. Už nemal čo vymýšľať, iba dorazil prihrávku Rafaela Durvala. Medzi tým hostujúci Martin Pechy dostáva žltú kartu, keďže si tam opäť neodpustil nejaké poznámky k jednému z rozhodcov. Už predtým tam niečo avizoval dosť nahnevane. Po gole ešte zvýšil intenzitu a je z toho spomínaná žltá karta. Každopádne dôležitejší moment nastal ešte skôr, keďže Lučenec sa dostal do dvojgolového náskoku a momentálne sú domáci o veľkej pohode. Aj keď pri lopte mentálne Miba. Jovský na Pechyho, ten bude hrať s ešte väčším entuziasmom, ale jeho zakončenie nebolo vedľa Olinovej svätyne. Olina rozhrá Čežovskému, ktorý sklepával loptu. Rafael si nedal pozor, prihral iba na Atilu Ferváriho a je to tretí gól. Bránke Mareka Kušíra, no tak tretia chyba na strane Banskej Bystrice. Pramení do tretieho presného zásahu Lučenca. Veľa chyb sme zo strany Miby dnes nevideli, ale naozaj každá
bola potrestaná a Marek Kušnír pri tých góloch už naozaj veľa nemohol spraviť, keďže hráči ukončovali prakticky sami spred mladého golmana. Razom je ten výsledok aj taká euforia nad jedným tímom a úvodzovka sklamanie nad druhým tímom úplne iné, iba však bude musieť zabudnúť. A do trinkasované góly a utočiť ďalej, Kušnír tak aj robí, tvrdá rana. Tiesne vedľa Olinovej bránky. Brunovský, Čežovský. Ruskému už lopta zatiaľ sa dnes hľadá. Minúta a pol do konca prvého polčasu. Kijovský, Kušnír. Potom s duchom na Kijovského, ale vôbec si neporadil s touto prihrávkou. Fehervári, Brunovský. Čoraz viac sa ozývajú aj skvelí lučeneckí fanúšikovia, tých však počuť od začiatku tohto zápasu. Olíňa má to na strelu, páli iba do Kušníra, ten sa rýchlo vystreliť, Brunovský mu to jednoho nakoniec Kušnír strieľa a Olíňa zahral rukou mimo svoje pokutové územie a dostáva červenú kartu. Tak naozaj ten súboj medzi Kušnírom a Olíňom, ktorý začal už od úvodných minút, má vôzovka vyvrcholenie tesne pred koncom prvého polčasu. Olíňa však musel niečo vymyslieť, nakoniec zahral rukou. A lopta teoreticky nemusela ísť do bránky. Bolo to tak 50 na 50, ani z môjho pohľadu si nedovolím tvrdiť, kde presne by to išlo. Každopádne Olíňa v dnešnom zápase končí po červenej karte. A do bránky sa stavia Richard Obermann, slovenská reprezentačná jednotka. No a ak si spomeniete na prvý zápas MIBY Banská Bystrica v tejto sezóne, tak tiež nám dostal brankár supera červenú kartu, no a tá výrazne ovplyvňovala celé stretnutie a zhodou okolnosti aj vtedy. MIBA Banská Bystrica prehrávala o 3 góly, tejto na domácej palubovke proti Meška Žilina bolo 1-4, keď Erik Kaučák, takisto mimo 16-ky, samozrejme pokutové územia, zahral rukou. No a nasledovali 3 góly Banskej Bystrice, ktoré znamenali remízu. Aby sa niečo podobné stalo aj dnes, že by po červenej karte brankára supera MIBA Banská Bystrica strelila 3 góly, tak by sme sa taktiež dostali na nerozhodný výsledok. Každý zápas je však iný a naozaj to môže a nemusí takisto skončiť. Každopádne MIBA minútu a 9 sekúnd pred koncom prvého polčasu má k dispozícii štandardnú situáciu z veľmi dobrej pozície a okrem toho presilovku. Lučenec bude hrať chvíľu len v trojici, je tam Durval, Brunovský a Grgič. Na strane Banskej Bystrice Mikulišin, Kovčák, Rafanides a Matúš Kijovský. Má výbornú kopaciu techniku, niekoľkokrát vo svojej kariére to už dokázal. Kijovský páli a neprestrel Obermana s Durvalom. To bude patriť Banskej Bystrici zatiaľ, čo Lučenci zabudli zastaviť časomieru. Vyzerá to nejakú minútu a 5 sekúnd. Mikulišin, Kijovský. Kovčák späť na Kijovského. Respektíve samozrejme Rafanides, Kovčák bol pred malou chvíľou pri lopte a práve teraz aj je. Udržal ju pred Brunovským, iba chce využiť túto presilovku. Rafanides medzi časom 4-4, len pre presnenie. Rafanides neprihral a následne sa od neho lopta odrazila k Obermanovi. Vyhadzuje dopredu, Brunovský si nabehol do týchto miest, ale neudržal ju na hracej ploche. 36 sekúnd pred koncom prvého polčasu teda nasleduje autový kop. Premiu Banská Bystrica, Brunovský strieda, prichádza Ricardo Kamara. Kijovský. Rafanides, Kijovský. Čiže až vo výbornom trojčlennom bloku. Rafael Durval robil skvelú prácu, následne aj Grgič a Kamara tu loptu môže poslať hokejovo preč. Čiže skúsil niečo vymysleť a získal autový kop. Každá výborná práca Ricarda Kamaru, 16 sekúnd pred koncom prvého polčasu, zastavu 3-0 pre Lučenec. Asi bude musieť podať loptu. Durval. Snaží sa nazbierať sekundy, získa ďalší autový kop. Nepodarilo sa mu to.
Druhý žalo odkopáva, no nevyšlo mu to úplne ideálne, teraz trafil jedného z divákov, ktorý to vôbec nečakal. 10 sekúnd do konca prvého polčasu. Bystrická presilovka bude pokračovať na začiatku toho druhého. Tak by však využili teraz 5 sekúnd, Kijovský nemá to na strel, ešte jedna prihrávka a Mikulišin sa chlopte nedostal, Durval ju pošle preč. A je tu koniec, Lučenec. Prvý polčas vyhráva 3-0 po gólov Mateusa Ferreira, Petra Serbina a Attilu Fehervariho. V závere dostal červenú kartu Olíňa. My budeme späť po necelej 10-minútovej prestávke.
Ešte 51 sekúnd presilovej hry pre Banskú Bystricu, potom ako Olina videl na konci prvého polčasu červenú kartu. Lučenec však po konci úvodného dejstva vyhráva 3-0. Postarali sa o to Mateus Pereira, Peter Serbina, Attila Fehervári. Sledujeme súboj prvého a druhého tímu. Aktuálne tabulky Varta Futsal Ligy. Momentálne prebieha štvrté kolo. Všetci vieme, že táto sezóna bude už bez Pinerolí, ale naozaj doterajší prebieh nám naznačuje, že sa je na čo pozerať a kvalitu súťaž rozhodne nestratila, koľko aj tí hráči. Pinerolí sa rozprchli do ostatných tímov. Môžeme si v rýchlosti len tak povedať, kto kde išiel. Tak Kozár do Plzne, Rik do Sparty, Praha, to sú hráči, ktorí išli mimo našej súťaže, takisto aj Brazílčania, ale príklad Čežovský prišiel do Lučenca, aj Meška Žilina získala Herka Zaťoviča, Marušinca aj Štrbáka. No a Kijovský nastupuje za Mibu Banská Bystrica. Dnes 11, pred chvíľou mal aj loptu. Miba sa teda bude snažiť využiť túto presilovú hru. Zatiaľ sa jej to nepodarilo v prvom polčase. Dolešia ďalšie 20 sekúnd, čiže už iba pol minúty. Kijovský pálí tesne vedľa. Ešte si pýtal rohový kop, ale teď tam nakoniec nebol. Už ani nie pol minútka z presilovej hry Banskej Bystrice. Úprimne hostia v nej nevymysleli skoro nič. Kamarát vysiel kľúčku na Bača, zbiera sekundy a nakoniec odkopáva na útočnú polovicu ku Kušnírovi. Toto potiahne naspäť. Zlá prihrávka a Pechy musel zachraňovať celú situáciu aspoň takýmto odkopom. 13 sekúnd a lopta bude patriť Lučencu. 13 sekúnd samozrejme presilovky Banskej Bystrice. Obermanová lopta našla Kamaru, ten opäť bude môcť nazbierať nejaký čas. Dostal sa cez Pechy, ho následne padá, faul tam nebol. Kušnír okamžite rozohráva. Čo chvíľa sa však vráti, Mateus Pereira späť do hry. Kijovský prihráva, veľká šanca, nie je to gól! Tak teraz Filip Rafanides zahodil obrovskú možnosť, aby sa ako prvý hráč tejto sezóny Varta Futsal Ligy dostal na dvojciferný počet gólov, keďže momentálne má na konte 9. Kamara neprečítal, respektíve nespracoval túto prihrávku. Rafany Desponium Bačo ten prihrával, ale nedostal tu okolo Rafaela Durvala. Bačo, Pechy, opäť Bačo, Kijovský. Napravo sa mu rozbiehal Pechy, Kijovský prenechal tu Bačovi, Rafany Des. Fanides nepresne prihrával Kijovskému, Rafael Durval. Kamara, po ňom opäť Durval. Mateus Pereira. Rafael Durval. Lučenie sa snaží prejsť vlastnej polovice na tú útočnú. Mateus Pereira. Prihráva Richardovi Obermanovi. A Rafael Durvala zastavuje Sebastian Bačo. Opäť Durval, Melo, pokryl si loptu pred Rafanidesom, následne zle prihral Kijovský, na pravo má Rafanidesa stále Kijovský, hodil si to na ľavačku, pálny žrť! Richard Obermann mal teraz aj veľké šťastie po tejto individuálnej akcii Richarda Obermana. Teraz som sa aj ja čudoval, prečo má Obermann loptu, samozrejme bude to autový kop, že tá lopta sa od žrde po strele Kijovského odrazila. Mimo ihriska, Obermann, Kamara, Melo, Rafael Durval, opäť Durval, Melo. Učenčenia sú však stále na vlastnej polovici ihriska, aj keď sledujeme veľmi peknú kombináciu. Teraz ale zlá prihrávka Durvala, Pechy ju prečítal, respektíve lopta Pechy ho trafila. Ten sa ani vtedy nepozeral do hry. Kijovský. Rozsunul ťažisko hry na Bača, tomu loptu okamžite odkopol Melo.
Bačo teda môže rozohrávať. Pechy. Nemal to v ideálnej pozícii a Miedo vedľa. Obermann rýchlo rozohráva. Melo si túto prihrávku nedokázal spracovať. Teda Bačo. Pechy. Vysoká lopta, ale Obermann ako hráč poli hlavičkou zahral veľmi dobre. Pervárina Durvala. Nasadili Jaslekijovskému, ešte Durval. Zastavil ho Bačo, pri lopte však Mateus Pereira. Mateus na Fehervariho. Peť Mateus. Durval. Krásne sa zbavil dvojice proti Račov. Krása prihľadka Fehervari. A vynikajúci Marek Kušnír. Tá lopta je stále v hre. Durval si musel dať pozor na Kijovského, zvládol to. Zberie loptu Pechy. Kijovský. Rafanides. Bačo. Pechy. Kijovský. Bačo späť na Kijovského. Dosť riskantná prihrávka, nakoniec neskončila pri Fehervárim. Pechy loptu udržal. Bačo. Bačo, Kijovský. Rafanides mu loptu vrátil. Kijovský páli vedľa. Marian Berky dosť dôraznejšiel za tou loptou na svojej striedačke. Možno aj on by rád vybehol na ihrisko. Mateus Pereira. Grgič. Serbin. A počistíme tam ešte Fehervari. Grgič sa dostal z tej lopte, ale Serbin predtým fauloval. Prvý nedovolený zákrok druhého polčasu prichádza po necelých 4 minútach. Postaral sa on domáci tým, konkrétne chorvátsky reprezentant Jakov Grgič. Prihrávka neprešla okolo spomínaného Grgiča. Mikulišin. Kuruc. Kovčák. Bavil sa Fehervariho. Má to na strelu, vyšiel sa aj Serbinovej páli. Obermann túto loptu vyráža. Následne sa veľmi nepríjemne zrazil s Marekom Mikulišinom. Ten sa mu okamžite ospravedlňuje. Myslím, že aj Mikulišin má nejaký šrám po tomto súboji, ale bola to nechcená zrážka, obaja išli za to loptou. Ale Obermann by mal byť v poriadku, takisto Mikulišin. To by bola veľká smola, keby domáci tým prišli, ale aj od druhého brankára. V tom prípade má našťastie Marian Berky ešte v zálohe Erika Klemu. Strelu to má Kovčák, ktorý páli iba do Obermana. Okamžite rozhadzuje loptu na Serbina. Ten neprihrával súboj 20. okolo Kovčáka, inak by mal veľkú šancu Jakov Grgič. Brunovský, Fehervári, späť na Brunovského. Serbin udržal loptu, Fehervári, neprihral okolo Vajdu. Fehervári prenechal loptu Grgičovi, ktorý páli vynikajúci Marek Kušnír. Grgič môže rozhrávať tento rohový kop. Trafil iba dobre postaveného Mareka Kuruca. Grgič hľadal Serbina. Pechy ten súboj zvládol lepšie. Lučenec sa dostáva na lopte. Fehervári. Nevyhol sa Pechymu. Tu sa dostal Serbina, navyše faul. Attilu Fehervariho. Takže druhý nedovolný zákrok v druhom polčase. Oba na strane Lučenca. Mikulišin, respektíve Kovšak samozrejme. Nedostal sa okolo Grgiča, ten si dal veľký pozor a následne cez Kuruta v skluze. Chcel som povedať, získal autový kop. A pravdepodobne aj získal, ale rozhodcovia to videli trochu inak. Teraz sa to nikomu na domácej strane nepáči, Marian Berky, ale upokojuje emócie. Ale Peter Vajdaš sa športovo priznal, že tá lopta
nešla. Od Grgiča. A tak Grgič bude môcť rozohrávať, takže ďalší krásny športový moment. Rovnako tak v prvom polčase, kedy tiež prišlo k takémuto podobnému priznaniu. Čežovský padá. A teraz ho veľmi zbytočne fauloval Kuruc, keďže tá lopta od Čežovského už smerovala za postranu čiaru. Čežovský sa v prvom polčase trochu hľadal, uvidíme ako v druhom. Tak je to veľmi kvalitný slovenský reprezentant. Pozor na Vajdu, ten neudržal loptu proti dvojici protihráčov. Grgič však nepresne prihrával Brunovskému. Kijovský. Bačo. Pechy prenechal Bačovi, ten má proti sebe Čežovského, ale iba pri lopte ostáva. Kijovský. Pechy. Hodil sa loptu okolo Čežovského, má tam voľný priestor, prihráva! Vajda sa nedostal do zakončenia. Rafael Durval. Ricardo Camara. Rafael Durval. Nepresne prihrával Rafanides. No Mikuliši Rafanides bude pri tej lopte prvý. Ale nedostal sa okolo Mateusa Ferreiru. Teraz Ferreira sa môže dostať na opačnú stranu. Krásna narážačka. Ale vynikajúci zákrok Bača medzi tým. Bola ponechaná výhoda, takže faul. Prvý na hostujúcej strane. Respektíve samozrejme druhý. Takže na fauly v druhom polčase vyrovnané 2-2. Mateus Obermann. Melo pochvíľ si loptu a vystredil za pomoci teču vedľa bránky. Mareka Kušníra necelých 14 minút do konca druhého polčasu a tým pádom aj zápasu. Rafael Durval rozohráva štandardnú situáciu. Nebolo to však úplne ideálne. Stále Rafael Durval a teraz zlá prihrávka na Mateusa Ferreiru. Ten mu odbehol spomínaných miest. Hlavný rozhodca Rastislav Bejančín pozdržal hru, niečo tam dohovára Richardovi Bačovi. Dá sa, že ak sa to bude opakovať, tak Bačo aj môže opustiť priestor striedačky. Ak sa tak nedeje už teraz, no Bačo, momentálne na striedačke ešte ostáva. Takže z toho bol len výraznejší dohovor. Mikulišin. Venujeme sa teda opäť hre. Mikulišin si dal pozor na Rafaela Durvala a získal autový kop. Rafanides na Kušníra. Bačo po ňom. Mikulišin. Rafael Durval prečítal túto prihrávku. Rafanides. Bačová prihrávka skrotil Kijovský. A na pravú stranu mu nenabehol včas Marek Mikulišin. Kijovský ho tam čakalo niečo skôr. Melo si musel dať pozor na čas. Camara. Rafael Durval na Mateusa. Zbehol Ricardo Camara. Situácia 2 proti 3, Camara loptu udržal. Mateus. Opäť Camara, krása prihrávka Melovi. Ten sa uvoľnil do streleckej pozície, spadol po ľahkom kontakte s Marekom Mikulišinom. A okamžite si pýta striedanie, tak toto bol veľmi nepríjemný dopad, respektíve možno niečo iné, keďže Jone Melo si drží zadný stehný sval. To býva vždy nesmierne nepríjemné. Uvidíme, či to vyrieši čarovný sprej. Ten, kto hrával dedinský futbal, tak vie, že tento sprej lieči prakticky všetko. Ono Melo ale krýva a to naozaj vyzerá na niečo vážnejšie. Ukazuje na vlastnú striedačku, že
sestriedať a nevyzerá to úplne ideálne. A do hry príde na miesto Mela Attila Fehervári. Nemelo teda na svojej striedačke a pri lopte Fehervári rovnako tak aj Mateus Pereira, ktorý to skúsil, Kuštír si dal pozor a následne loptu odkopol Sebastian Bašo. Mateus Pereira, Kamara, opäť Mateus. Rafael Durval, Attila Fehervári, prepadol ho Bašo, zobral mu loptu, má tam Kijovského, zlá prihrávka, Kamara sa fantasticky vrátil. Durval, vyhol sa Bašovi, Kamara. Sa zase vyhol Kijovskému. Pekná prihrávka na Attilu Fehervariho. Si hodil to okolo Rafanidesa. A Kušnír potlačil túto strelu na rohový kop. Richard Bačo sa hneval na svojich zverencov. Túto situáciu neobránili úplne najlepšie. Rafa Durval na Kamaru. Túto strelu zablokoval Marek Mikulišin. Oberman na útočnej polovici, Kamara späť na Mateusa. Ten sa krásne zbavil Mikulišina, Mateus má voľný priestor, ešte prihráva iba k Rafanidesovi. A z tohto môže byť rýchla kontra dvoch proti jednému. Rafanides, Matúš Kijovský, dobrá prihrávka, gól! Matúš Kijovský znižuje na 3-1. A Banská Bystrica je o niečo bližšie k tomu, aby sa pokúsila aspoň vyrovnať v tomto zápase, ale aj štvrtý gól padá po chybe. Tento raz na domácej strane Filip Rafanides potiahol to prečíslenie. Videl tam Kijovského, prihral mu pred prázdnu bránku. No a slovenský reprezentant sklze. Loptu poslal do opustenej svätyne. Oberman. Iba určite nabudená po tomto gole pechy. Prečítal prihrávku Obermana. Vajda, Kovčák. Však sa ale nedostáva okolo Kamaru. Stále má však loptu. Dnes mu berie Mateus Pereira. Kovčák sa okamžite vracia späť a získava loptu naspäť. Tak ho naopäť na opačnú stranu. Prečíslenie troch proti dvom. Vajda, ešte prihráva Kovčák. Nedokázal tú loptu skrotiť. Chýbal mu jeden krok. Hruba. Banská Bystrica ale po strelnom gole ožila. Je to vidieť aj z tejto predošlej akcie. Oberman, Fehervári, pechy berie loptu. Vajda, zlá prihrávka na Kovčáka, okamžite ho prepadol Grgič. Ale Grgičovú prihrávku skvele prečítal Peter Vajda. Brunovský na Fehervariho, ten videl, že Kuštín nie je úplne ideálne postavený. Skúsil zaskočiť, ale pechy zráža loptu na rohový kop. Kuštír hecuje svojich spoluhráčov 11 minút a 20 sekúnd. Pred koncom druhého polčasu. Fehervári páli, ešte tam bol Brunovský. Skvelý Marek Kuštír. Naozaj tento mladý brankár. Dnes už predviedol veľa dôležitých zákrokov. Teraz je úsmevný moment medzi Brunovským a trénerom hostí Richardom Bačom. Kamara. Brunovský. Fehervári loptu skrotil, dostal sa do obrovskej šance, padá. Kuštíru ešte nezachytil túto loptu, no tak teraz neprehľadná situácia. Fehervári si pýtal aj faul. Ten neprišiel, Kuštíru kamžite viadzuje na Rafanidesa. Ten na loptu nespracoval ideálne. Grgič, Kamara. Oberman. Vysoká lopta, Kuštír ide vysoko z bránky. A dal si obrovský pozor, v osobnom súboji sa však tvrdo zrazil s Richardom Kamarom. A toto je posúdené ako faul. Banskobystrického brankára, obaja hráči, ale majú zdravotné problémy. Marek Kuštír však je známy takýmito výpadmi, pri ktorých samozrejme vie, čo robí, ale
podobne ako v tejto situácii niekedy riskuje aj zdravie. Ale bude v poriadku. S kamarom si to ešte celé snažia vysvetliť. Hlavný rozhodca Rastislav Behančín sa tiež utvrdil v tom, že Kušnír aj Kamara sú v poriadku. Takže Lučenec rozohráva, Grgiš nasadil jasle. Pechimu bude z toho však rohový kop pre Lučenec. Čižovský sa teraz pýtal spoluhráčov, kde presne sa má postaviť. Čižovský páli do Pechyho. To nepríjemne schytal, ale bude v poriadku. Grgič. Dostal loptu okolo Pechyho. Avšak Lučenec pri nej ostáva, konkrétne ju má Obermann. Čežovský, Kamara. Dostal sa okolo Bača, vynikajúca práca mladého futsalistu. Kijovský. Späť na Pechyho. Rozbíja sa mu Bačo, ale opäť neprešla cez Kamaru. Čežovský tam odblokoval. Jedno z protihráčov, Grgič padá. A to bol Pechyho skús, ktorý už jednu žltú kartu má. Pechy dostane aj druhú žltú kartu. A v tomto zápase končí, takže červená karta aj na druhej strane. A presovka pre Lučenecký tým Martin Pechy nebude rád spomínať na toto stretnutie. A ja osobne si spomínam na ten moment, keď Pechy dostal žltú kartu po gole Petra Serbina, kedy sa rozčuloval na hlavného rozhodcu a vravel som, že dôležitejší ako ten gól je. Samozrejme, že ten gól je dôležitejší ako žltá karta pre Martina Pechyho a vtedy mi tak hlavou preblesklo, že just keď to poviem, tak sa stane to, že Pechy dostane aj druhú žltú kartu a ten moment bude rovnako dôležitý. Nie, že by som chcel dať čo zlé pre Mibu privolať, ale nakoniec to predsa tak je, no a Lučenec získava štandardnú situáciu a presilovku. 10 minút a 13 sekúnd pred koncom druhého polčasu, toto môže byť kľúčový moment. Vidíme, ako domáci zahrajú túto výhodu jedného hráča. To sú to prihrávky okolo trojice brániacich futsalistov. A to spredá prihrávka na Grgiča, nebola ideálna. No a Grgič mieril vedľa. Kušný rozhoráva na Kijovského, ten si loptu sklepol, ale bramujú Grgič, Mateus Pereira, Ricardo Kamara, Grgič, Mateus Pereira, Kamara, keď si tieto dvaja vymieňajú loptu, Grgič na Kamaru, Pereira, ktorý veľmi dobre prihral, Anton Brunovský, úplne nestrážený. Nestrážený tam bol už niekoľko sekúnd. A presne toto je moment, o ktorom som hovoril, že môže aj rozhodnúť. Lučenec sa opäť dostáva do trojgólového náskoku. Po veľmi peknej prihrávke na Antona Brunovského. A ten nemohol spraviť nič iné, iba takto zakončiť. Mimo dosah Mareka Kušníra. Lučenec teda využíva presilovú hru. Miba opäť zo štvoricou hráčov na palubovke a 9,5 minúty pred koncom druhého polčasu. Je to veľmi ťažká úloha pre Banskobystričanov streliť aspoň 3 góly. Aby hostia brali čo i len bod. Teraz Kušnír, Kovčák. Ale nedostal dávne na Rafany Desa, zobral mu Rafael Durval. Skvelá práca brazilského hráča reprezentujúceho Azerbajdžan. Serbin má tam Mateusa. Mateus si to hodil na ospály nad. A ešte aj nad ochranu sieť. To skončila vysoko na tribúne. Už tie na Kijovského. Miba určite bude chcieť ešte vyskúšať. Aspoň vyrovná tento výsledok, ale po takýchto chybách, ako predvedol Rafanides, to bude veľmi ťažké.
Rafael Durval, Mateus Pereira, ešte si pripravil pozíciu a Kuruc mu loptu zrazil na rohový kop. Rafael Durval. Dobrá prihrávka, Mateus Pereira netrafil loptu ideálne. A Serbini už neudržal na hracej ploche. Respektíve ju kopol mimo. Vymedzený priestor. Kušnír po rozohrávke Kijovského. Medzula lopta, končí zákrokom Grgiča. Mateus Pereira. Udržal sa pri lopte, krásne sa zbavil dvoch protihráčov. Stále Mateus, prihrávka okolo Vajdu neprešla. 8,5 minúty. Rafael Durval nespracoval túto nepresnú prihrávku od Mateusa Pereiru. Kijovský. Kuruc. Späť na Kijovského, teraz to dobre spravili hostia. Ešte jedna prihrávka, obrovská šanca pre Vajdu. Ale skvelý Obermann. Drgič si vypýtal nedovolený zákrok od Matúša Kijovského. A je to už piatý nedovolený zákrok zo strany Banskej Bystrice. Čiže už len jeden faul delí Lučenec o to, aby začal kopať 10-metrové kopy. Respektíve minimálne jeden, keďže potom každým ďalším faulom nasleduje ďalší 10-metrový kop. Serbin. Volný Grgič pre stredu Kušníra a Lučenec vyhráva 5-1. Jakov Grgič dostal veľmi veľa priestoru. Aj keď Marek Kušnír teraz nebude mať úplne čisté svedomie, keďže tá lopta bola chytateľná, no jeho spoluhráči sa vôbec nevyznamenali. Nechali Grgičovi toľko priestoru, koľko len chcel. A ten strieľa možno zlomový gól tohto stretnutia. Lučenec na svojej polovici, zahraje sa Obermann. Ten pod tlakom dvohráčov pridal Serbinovi, je tu prečíslenie. Serbin, Brunovský, Čežovský, Brunovský a akcia skončila. Rafanides si loptu zobral iba na chvíľu. Serbin ešte zabojoval. Proti Konderovi loptu získal, Čežovský v šanci, ušla mu lopta. Tak Michal Konder je tiež na palubovke, kapitán Miby v minulej sezóne. Takisto sa tam dnes prvýkrát dostal Patrik Tužinský, teraz má loptu. Rafael Durval krásne si postražil situáciu pred Vajdom. Vynikal sa prihrávka Fervaru, ešte jedna prihrávka, Čenovský musel dať. Neskutočná kombinácia. Počtu s Rafaelom Durvalom, cez Attilu Fervariho až po Daniela Čežovského, ktorý teda pri debute strieľa gól a myslím si, že teraz je už definitívne rozhodnuté. Miba už nebude mať fyzické ani psychické sily, aby toto stretnutie zvrátila alebo aspoň vyrovnala. Richard Bačo oddychuje, samozrejme reaguje oddychovým časom. Svojím zverencom rozhodne má čo povedať, keďže defenzíva Miby bola v posledných minútach rozobratá až do detailov. Už sme dospeli do fázy, kedy sa Lučenčania bavia futsalom. A Richard Bačo vie, že dnes už veľa šancí o mužstvo nemá. Na palubovke kvarteto, ktoré dnes nedostalo dokopy skoro žiadne minúty. Je tam s deviatkou Ondrej Dobrota, so štvorkou bývalý kapitán Michal Konder, 33 má Michal Šéf, ten bol na ihrisku raz, keď zahrával štandardnú situáciu. A zo 77 Patrik Tužinský. Branke ostáva Marek Kušnír. Kevin Kolár tak dnes situáciu podľa všetkého, samozrejme šancu podľa všetkého nedostane. Ešte 7 minút do konca, Lučenec by chcel pridať nejaké góly, Miba na najlepšom prípade žiadny neinkasovať, nejaké streliť. Táto lopta bola za čiarou, Dobrota, Konder, späť na Kušníra,
Prvá vysoká lopta na Kondera. Si ju spracoval, Fervar by odkopol. Či je v páline presne? Je to žena pre dobrotu. Obermann vyráža a Durval aspoň takto. Vzduchom na Čiefa. Keď to nemal na strelu a Tužinskému lopta uteká za postranu čiaru. Fehervári. Rafael Durval. Krásne sa zbavil Kondera. Durval to má na strelu, ešte prihral. Ale Fehervári sa do zakončenia nedostal. Kušnír. Kušnírov ďaleko nosný pokus, ale Obermann všetko bez problémov rieši. Attila Fehervári. Kamara. Fehervári. Durval späť na Kamaru. Fehervári na Durvala. Brunovský Durval. Lučenie skombinuje v strede ihriska. Kamara. Fehervári. Durval túto prihrávku nezachytil na hracej ploche. Kušnír. Hľadal Filipa Rafanidesa, ktorého aj našiel. Rafanides však prihrávkou neobjavil spoluhráčov a ani neposlal tu smerom na bránku Obermana. Fehervári. Grgič dospráva veľmi pekne aj tu prečíslenie trojice Lučenčanov. Grgič má to na strove, ešte prihral. Ďalšia prihrávka a ďalšia obdivuhodná akcia lučenského tímu, na ktorej konci bol Ricardo Kamara nezištnú prihrávku. Mu tam poslal s 12-kou Adam Keši. Hráč, ktorý dnes tiež prvýkrát dostal šancu. A bola z toho takáto nádherná akcia. Bystrica rozobráta na kúsky. Marek Kuštino neveriacky krútil hlavou, rovnako tak jeho spoluhráči. Čo sa to dnes v Lučenci deje? Imel dokazuje svoju dominanciu nad stretnutím. Iba Banská Bystrica bola v prvom polčase vyrovnaným súperom. Výsledok 3-0 síce nebol úplne najpriaznivejší, ale to všetko prišlo po individuálnych chybách. Čo týka jedného výkonu, tak hostia neboli zlí. No a v druhom polčase sa to všetko rozsýpalo ako domček z karát. Aj napriek tomu, že Kijovský ešte znižoval na 3-1. Kijovský pracuje, ale okolo Kamaru sa dostal iba za postranu čiaru 5 minút. Dokonca druhého polčasu aj tohto zápasu. Kamara. Nabíja mu Keši. Opäť Kamara. Grgič. Keši si stále pýtal, lebo to ešte nedostal ani teraz. Zahrá si však aj deviatko Peter Petík. To je takisto prvýkrát stretnutí dostal príležitosť. Kamara, Petík. Petík si dal pozor, vyzerá troška v úvodzovkách neohrabane. Obermana Petíka. Učenie sa snaží šetriť čas. Ale tu je nedovolený zákrok, úplne zbytočný mimo lopty od Matúša Kijovského. Teraz to slovenský reprezentant nezvládol. Aj tu aj 10-metrový kop, keďže to bol šiesty. Fau. Banské Bystrice loptu si berie Rafael Durval, ktorý dnes ešte gól nedal. Doterajších 7 gólov. Strelilo 7 strelcov. Rafael Durval tak môže byť 8. A Marek Kušnír je expert na takéto situácie. Rafael Durval prestrelil bránku. Dal do toho až príliš veľa sily.
Tá lopta poriadne rýchlo nabrala výšku. Mikulišin. Rafanides. Konder. Kijovský posunul tú loptu, ale iba ku Kamarovi. To je voľný Petík, okamžite ho dohral. Mikulišin respektíve dostúpil, ale Petík dobre strieľal. A Kušnir vynikajúce zasiahol pravou nohou. 4 minúty do konca tohto stretnutia. A ďalší zbytočný faul, tentokrát od Petíka. Na Filipa Rafanidesa. Petík teda za krátky čas na palubovke stihol raz nebezpečne vystreliť a napísal si aj nedovolený zákrok. Kamžite si to namieril na striedačku. Teraz je to aj celkom úsmevne. Je rozpráva s Marianom Berkým, aspoň čo on zachytil podľa ich gestikulácií. Oberman zase oproti strele a rýchlo sa rozohrať, ale Keši sa k lopte nedostal. Kijovský. Mikulišin. A jeho má Kondera, stále Mikulišin. Nakoniec bol zastavený, zobral si asi veľké sústo. Štyria Lučenčania môžu ísť dopredu, mohlo to byť aj prečíslenie. Avšak Kijovský loptu odkopol do hlavného rozhodcu. Považujeme to, že ju odkopol za postranú čiaru. Kamara. Mateo Ferreira. Čežovský. Prihral okolo Patrika Tužinského. Minútky nám rýchlo ubiehajú a Lučenec kráča za ďalšími tromi bodmi. To znamená, že v tejto sezóne bude ešte neporazený. Teraz Marek Kuštír nebol 8-krát prekonaný. Aj keď fantasticky to urobil Mateo Ferreira, ale Marek Kuštír aj za tohto stavu plnej permanencii snaží sa nerobiť žiadne chyby a udržať si pozornosť. Nedostal ďalšie góly. Lučenec len potvrdil skvelú ofenzívu. 38. gólom pridal. Ďalších 7 momentálne má po 4 zápasoch na konte už 45 gólov. To je obdivuhodný priemer. Viac ako 10 gólov na jeden zápas. Však pozor na toto prečíslenie. Mikulišin prihrával na Tužinského, to nezvládol prihrávku a obrovský break na druhej strane. Kijovský je tam sám. Mateus Pereira strieľa vedľa. Tak momentálne je to festival zahodených šancí z pohľadu Mateusa Ferreiru. Ten sa dnes presadil raz. A o tomto čase už mohol byť minimálne trojgólovým strelcom. Pozor na Čiefa. Pracoval si loptu, vystrelil. A do Jakova Grgiča. 2,5 minúty do konca zápasu. Ako som spomínal, posledným otáznikom nad dnešným stretnutím je konečný výsledok. Kušnír. Čiev. Čiev neprihral okolo Grgiča ani na druhý krát. Grgič ešte do šance na Ferreiru. A na to si dal pozor Dobrota. A nakoniec sa píska faul brazilského futsalistu. Kijovský. Dobrota. Michal Čiev. Posunul loptu na Dobrotu, ten sa dostal k lopte. Nakoniec predsa len nie, ale skluzom ofaloval Adam Keši. A je to piaty nedovolený zákrok na domácej strane a navyše žltá karta pre mladého Kešiho. Takže ak ešte raz bude Lučenec v tomto stretnutí faulovať, tak uvidíme aj 10-metrový kop na druhej strane. Štandardka pre Mibu. Banská Bystrica pri lopte Dobrota a Čiev. Osobne to tipujem na Čiefa. Dobrota loptu obišiel. Čiev páli do prvého súpera. A Mateus Ferreira ide sám na Kušíra. 1-1 Ferreira. Dal gól, aj keď s veľkými problémami. Kuštír skvele zasiahol, ale tá lopta sa odrazila presne tak, že Mateus Ferreira ju dorážal
a stáva sa prvým dvojgolovým strelcom v tomto zápase. 8 gól. Sieti Mibi Banská Bystrica. Mateusovi Ferrerovi okamžite zablahoželal aj Oliňa, ktorý sedí práve na spodku tribúny oproti bránke Mareka Kušníra. A posledné dve minúty. Uvidíme, čo to bude len dohrávať, alebo oba tým ešte budú chcieť útočiť. Myslím si, že ešte niečo skúsi. Rafal ide zľadal Dobrotu. Aj ho našiel, ale Dobrota dlho čakal. A nakoniec sa k lopte nedostal. Durval naznačil pohyb. Okamžite ho ale zastavil. Durval. Mateus Pereira. Zdáva na Kešiho, tento má na strehu, skúsil to tesne vedľa. Tak aj Adam Keši si mohol dnes zapísať do štatistík gólový moment. Momentálne sa v útrobách tribúny stratila lopta. Nakoniec sa našli ďalšie dve. Potrebná je iba jedna. Kušnír vyjadruje cez celý risko a Kondera tento skúsil hlavičkou. Iba Gobermanovi, ktorý si hodil loptu a mierí dopredu. Durval. Tam traja domáci hráči. Durval si zasekol Kondera. Páli gól! Tak neskutočný moment. Opäť. V učeneckej hale a akrobatická oslava Rafaela Durvala. Nádherný gól. Myslím si, že dnes najlepšieho hráča na hracej ploche. Rafael Durval si ten gól zaslúžil ako nikto. To sa dnes ukázal, aj keď samozrejme prakticky každý hráč, ktorý zase od hry podal skvelý výkon. No Durval naozaj individuálne vynikal. Všimal som si už na rozcvičke. A tú pohodu, a také líderstvo by som povedal, preniesol aj do tohto zápasu. Rozdával akcie, prihrávky. Naozaj odohral skvelý zápas. Učenec bude nabudený, bude si streliť ešte 10. gól. To Miba nechce dovoliť. Durval teraz v súboji dvoch osmičiek zastavil Sebastiana Bača, ale Bačo zahráva autový kop. Našiel svojho spoluhráča Filipa Rafanidesa, ale ten zakončoval nedôrazne. Dostali sme sa už do poslednej minúty celého stretnutia. Kušný rozohráva napravo. Tá lopta ale preťala po stranu čiaru. Lučenci sa už pomaly chystá. Standing ovation, ako to býva zvykom pri poslednej minúte zápasov, kedy domáci jasne vyhrávajú. Mateus Pereira. Rafael Durval. Pridávka Kešiho napravo nenašla Mateusa Ferreiru. 41 sekúnd. Marek Kušnír. Lopta doľava. Nenašla Sebastiana Bača. Oberman. Dostal sa na útočnú polovicu. Dal si pozor na Bača, ale loptu prakticky len odkopol. Tak v závere sa ešte ten čas naťahuje, často sa prerušuje, aj keď je o všetkom rozhodnuté. Rafanidas. Strátil loptu, Petík má šancu. Nie, 110. gól, je to Bruno. Ešte 17 sekúnd. Lučenec v tejto sezóne dvakrát strelil viac ako 10 gólov. Keď porazil Nové Zámky 14-0 a Prievidzu 17-3. Proti makrotímu vyhral 7-2. Miba Banská Bystrica zatiaľ pre ožich troch zápasov vždy inkasovala 4 góly. Dnes teda až 9 Rafael Durval naznačil, že už sa nebude ponáhľať nikam. Tento zápas končí, lopta ešte musí byť reál. Teraz je koniec. Mimo Lučenec opäť pred fantastickou diváckou kulisou odohral proti Banskej Bystrici v prvom rade skvelý zápas. Minimálne v prvom polčase to bolo nesmierne vyrovnané z oboch strán. Nakoniec Lučenec strelil 9 gólov a z toho výsledkovo jednoznačná výhra 9-1. Avšak obom tímom patrí obrovské absolutorium za skvelý futsal, ktorý dnes aj na obrazovkách TVSO predviedli. Ja vám ďakujem za pozornosť, verím, že ste si dnešný zápas užili.